Máte nejakú chatku alebo záhradu? V podstate áno, rodičovský dom máme. A si tam niečo pestujete? Áno, ovocie hlavne, bobuľové a tak, ale aj nejakú zeleninu a tak. A vydrží vám to na ako dlho, keď si teda to vypestujete, alebo si musíte niečo dokupovať? Skôr je to iba sezónne. Akože paradajky sa snažíme aj tu napríklad na balkóne, máme tie balkónové šery a tak, ale tie sa nedajú nejako extrémne, že uskladniť paradajku, takže to musíme dokupovať, ale snažíme sa výhradne slovenské kupovať paradajky, aj zeleninu sa snažíme teda čo najviac slovenskú kupovať. A čo sa týka tých ostatných, tak tie bobulové, napríklad maliny a tak to sa snažíme dávať si do mraziaka, čerpať to počas celej zimy. A keď nakupujete, tak nakupujete skôr v obchodných reťazcoch alebo od nejakých lokálnych pestovateľov? Snažíme sa lokálnych podporovať, aj čo sa týka potravín alebo tak sa snažíme teda lokálnych, aby sme podporovali tie naše slovenské, ale tak keď niekedy nie je zohnať alebo tak sa musíme ísť aj do reťazcov. A nakupujete skôr v biokvalite alebo vám postačí bežné potraviny, bežné ovoce, zelenina? Som dosť skeptická voči tej biokvalite, takže skôr kupujeme úplne normálne veci bez označenia bio. Chatku nemáme, bývame v rodinnom dome, máme takú malú záhradku, dneska som akurát listie vyhrabávala okolo tujek a tak trošku burinu sme vytrhávali s dcérou, takže robíme si také kadejaké aktivity, čo sa už dajú teraz, keďže je teplo aj na dvore konečne. Aj si niečo pestujete v nej? Také základné paradajky, paprika, trošku. Neni sme my nejaký veľký záhradkársky typ, čiže skorej kríčky, kvietky a travička. A keď vlastne teda iba také sezónne teda asi veci tam máte asi na chvíľu, tak potom vlastne kde si zvyknete tak nakupovať ovocie, zeleninu? Či v reťazcoch alebo skôr nejakých lokálnych pestovateľov? Tak niečo je v reťazcoch viac menej, aj chodíme na tržnicu vlastne u takých svojich pestovateľov, čo sú. A skôr ste za biokvalitu alebo takú bežnú kvalitu? Takú bežno bio by som to zhrnula, že aj z každého rožku trošku. Neni sme nejaký prehnaný bio. A keď chodíte teda nakupovať, tak nakupujete v takých väčších množstvách na nejakú dlhšiu dobu, väčšiu zásobu alebo skôr iba také, že to máte na pár dní? Áno, chodíme. Keď už ideme na nákup, tak ideme na taký poriadny veľký nákup si spravíme. A potom už sa len kvázi dokupuje, keď niečo treba vypadne v priebehu týždňa. Máte chatku alebo záhradku? No, mám. A čo v nej tak zvyknete robívať? Pestujete si v nej niečo? No, zeleninu žiadnu, lebo tu je tá pôda taká a vlastne nie som tu stále, takže len kvietky a tak. Aj bylinky? Aj bylinky, áno. To je... Akého druhu? Meta, medovka, potom tam mám rozmarín a hlavne do kuchyni, čo sa používajú bylinky, šalvia. No a chodím si zbierať potom bylinky také, ako potrebujeme. A teda keď nepestujete teda ovocie, zeleninu, tak potom ako sa dostavíte? Máme tam také ovocné stromky, ale zeleninu si kupujeme. A kupujete to v nejakých obchodných reťazcoch alebo skôr u nejakých lokálnych pestovateľov? No, ak sa dá, tak u lokálnych. Vždy sme kupovali. Už v tomto období vlastne z Dolniak k nám chodievajú. Ja nebývam tu, takže väčšinou si nakupujem na trhoch. A je to skôr v tej biokvalite, alebo je to... Myslíte... Nemusí to byť tá biokvalita, lebo nejak tomu... Na 100% tomu bio neverím, takže poznám toho dodávateľa, ktorý tam chodí už roky, u neho nakupujem a som spokojná. Keď tam nakupujete, tak nakupujete v nejakých veľkých množstvách alebo skôr také menšie na takú bežnú dennú spotrebu? Rezervy. Na týždeň si vždy tak nakúpim, aby som nemusela každý deň chodiť. A máte nejakú chatku alebo záhradu doma? Hej, máme pri vysielači, neviem, či viete, kde je Žanovic vysielač, taký ako je kalvária, tak tam oproti taký, tak tam má ocu chatku. A zvyknete tam niečo pestovať? Kedysi hej. Takže zemiaky a mrku a tak, ale teraz veľmi nie. Nemáme na to čas. Alebo nechceme, neviem. A vtedy vám, keď ste to pestovali, vám to vydržalo na asi ako dlhú dobu? A to iba tak asi, iba tak nejakú spotrebu, nejakú krátkodobú. A teraz napríklad teda, kde zvyknete tak nakupovať? Či v nejakých obchodných reťazcoch, alebo skoro nejakých lokálnych pestovateľov? Aké tak si objednávam aj z internetového obchodu, ktorý má slovenské výrobky hlavne. Takže ja veľmi podporujem slovenské výrobky. Ja to akože zahranične veľmi nie, takže... Super. A v podstate používate, alebo teda kupujete si tie potraviny v biokvalite, alebo vám stačí bežná kvalita? No, ako by som to povedala, biokvalita, podľa mňa nie biokvalita, ale dobre, no. Nech si každý... Môžem si ja napísať, že som bio, no nemusí byť, no. Takže normálne. Mm-hmm. Také čo najzdravšie by sa dalo povedať.
alebo aj nie. A keď si kupujete teda tie ovocie, zelenina, zeleninu, vajíčka, takéto veci teda od tých lokálnych, tak to kupujete viac menej teda na takú, čo napríklad na týždeň, alebo teda v respektíve v akých množstvách, či vám to vydrží nejaké dlhšie obdobie, skôr kratšie? Teraz chodíme do obchodu, čo viem, raz za 2-3 dní, nechodíme, že každý deň, ale ani nejeme ani tak, že vajíčka každý deň, takéto veci, tak akože raz za čas, takže to. Ale určite som nenakupovala na 2 mesiace dopredu, ani 2 týždne, ani tak, lebo by mi to asi nevydržalo. A to keď teda objednávate z toho internetu teda niečo, tak vlastne čo to je a ako dlho vám to teda, na aký dlhý čas si to objednáte, ako dlho vám to vydrží? No, objednávam taký, že repkový olej, že to je taký slovenský výrobok a to vydrží čo aj mesiac možno, také veľké fľaške litrovej, alebo podľa toho, ako čo robíte, ako čo vyprážate a tak. Dobre.